veľmi zložitý prvkom pilotáže. Pilot musí veľmi jemne vykonávať túto pilotáž. Momentálne vidíte zásad s bambivakom v mieste požiarišťa, teda vypustenie vody do miesta zásahu. Vrtuľník teda po úspešnom zásahu, dúfajme, že uhasil vzniknutý požiar, lebo pokiaľ teda je potreba pokračovať, nalietáva znovu do odberného miesta vody na zemi, aby doplnil bambivaka. Môže v tejto činnosti pokračovať. Je to teda koordinácia, presná súčinnosť tímu vo vzduchu i na zemi. Ako som už spomínal, majstrovstvo pilotov, ale i hasičov na zemi, ktorí musia veľmi presne pripraviť miesto, kde teda ten vrtuľník čerpá vodu k uhaseniu požiaru. Zvyčajne teda pilotovi ešte pripravujú niečo ako informácie o mieste pristáť alebo o mieste visenia. Zvyčajne to býva nejaká fléra alebo nejaký dym, aby pilot mal možnosť zistiť smer a silu vetra. Táto informácia je pre pilotov veľmi, veľmi dôležitá, hlavne pri manipulácii so spomínaným drevenou podvesom.